Dovolte mi predstaviť vám kandidátku Zjednotených národných síl. Zjednotení vlastenci na jednej kandidátke, ktorá ide do Bruselu obhajovať národné záujmy. Z poverenia celorepublikového snemu Hnutia Republika kandidátnu listinu do Európskeho parlamentu vediem ja ako predseda hnutia. Kandidátom číslo 2 na kandidátnej listine Hnutia Republika bude Milan Mazurek. Kandidátom číslo 3 doktor Miroslav Suja. Kandidátom číslo 4 bude generál doktor Jozef Viktorín. Kandidátom číslo 5 bude nezávislý externý kandidát pán inžinier Pavlo Slota, predseda politickej strany Domov. Kandidátom číslo 6 bude taktiež nezávislý kandidát doktor Miroslav Kamenský. Kandidátom číslo 7 na našej kandidátke bude doktor Marek Géci. Kandidátom číslo 8 Marian Ďuriš. Kandidátom číslo 9 bude Ondrej Ďurica. Kandidátom číslo 10 bude nezávislý kandidát, občiansky kandidát Miro Heredoš. Kandidátkou číslo 11 bude doktorka Anna Belousová. Kandidátom číslo 12 je náš stranický kandidát doktor Andrej Janso. Kandidátom číslo 13 doktor Hugo Huďo. Kandidátkou číslo 14 bude pani Lívia Pavlíková. Posledným v poradí, ale teda nie vo význame, je kandidát magister Tibor Kostas. V rámci jeho tímu ho podporuje aj niekoľko renomovaných expertov, napríklad profesor Stanek, doktor Lakota či pani Adriana Krániková. Pri mojom vstupe do veľkej bruselskej arény, kde mám eminentný záujem zastupovať záujmy Slovenskej republiky a jej občanov, pretože tá doba sa naozaj veľmi výrazným spôsobom posunula a zmenila a je našou priam existenčnou otázkou, čo bude ďalej. Stojím tu s ľuďmi, ktorí v Európskom parlamente budú hájiť a brániť národnú identitu, národnú hrdosť, ale aj naše národno-štátne, národno-hospodárske záujmy. Chcem jednoznačne podporiť Milana Hurika, aby obhájil mandát, aby republika obhájila mandát, aby mohla naďalej zastávať záujmy občanov, pretože republika nesklamala. Republika neotočila a republika nehlasovala voči záujmom slovenských občanov. Situácia je vážna, že je veľmi vážna, no nie však zúfala. Aj voľby do Európskeho parlamentu sú o tom, či to rútenie sa Európskej únii do určitých bezpečnostných, ekonomických a politických rizik zastavíme, alebo že to necháme tak a necháme to na úzkú skupinku byrokratov v Európe. Preto vás prosím, starostlivo vyberajte, starostlivo rozmýšľajte. Keď pouvažujete, vyberte to najlepšie, čo bude zastupovať vaše záujmy Slovenska v Európskom parlamente. A chceme tú európsku politiku rázným spôsobom preformátovať. Preformátovať Európsky parlament, preformátovať Európsku komisiu a vrátiť naspäť zdravý rozum a ten pôvodný účel Európskej únie, ktorý kedysi bol, to znamená zmeniť Európsku úniu na čisto hospodárske združenie.